tu v rohu sme už od začiatku plánovali nejakú peknú, vždy zelenú vertikálnu dominantu a na druhej strane si pani domáca želala mať na záhrade ceder atlantský. A tak sme dve tieto predstavy spojili. Výsledkom je, že tu v tomto rohu vyšeného záhona pani domácej vyrastie nádherný ceder a bude tak veľmi mierne aj mne pritieňovať celé sedenie. Hneď vedľa cedra budú rásť hortenzie. Áno, sú to hortenzie, hydrangei. Vyrastú do výšky asi 125 až 30 cm. Kvitnú nám v júli a v auguste. A strih sa robí začiatkom marca. Mm-hmm. A ešte by som podotkol, že majú radi slnečné a polotieniste miesto. Tak, to je dôležité. Rovnaké podmienky, teda slnko až polotieň, obľubuje aj táto zvláštne vyzerajúca trvalka, ktorá má zaujímavé delené listy. Je to delfínium alebo stračun vúška. V závislosti od odrody je vysoká 60 až 120 cm. Má nádherné modré kvety. A aby sa jej naozaj dobre darilo, potrebuje aj výživný, ale priepustný substrát, kde sa nebude hromadiť zbytočne vlhkosť. A to jej veľmi ľahko vo vyvýšenom záhone splníme. Ten nadväzuje ďalej na záhon, ktorý je vlastne tuto pod vrbou. Máme tu vysadené pakosty, ďalšia odroda hortenzie. No a veľmi zaujímavé sú tieto drobné kríčky, ktoré sú doslova rekordérmi v kvitnutí. Toto je tavoľník. A tavoľníky sú konkrétne veľmi vďačné rastlinky, pretože sú menšieho vzrastu. A tento konkrétne je tavoľník Anthony Waterer. Veľmi dobre znáša sucho, zhodí sa na toto slnečné stanovište a po zakorenení nie je nevyhnutná závlaha. To znamená, ak nemáme kvapkovú závlahu, polievame ho a po zakorenení už si vystačí s povetrnostnými zrážkami. Veľmi krásne kvitne ružovými kvetmi, zhora celkom pokrýva celú rastlinu. No a veľmi zjednodušene sa dá povedať, že čím viac ho režeme, tým viac kvitne. Tak, tak, tak. Samozrejme, pre kry platí, čím majú lepšie podmienky, viac vlahy, tým potom rastú rýchlejšie a kvitnú krajšie. Presne tak. Záhon ďalej pokračuje ďalším nádherným kríkom, ktorý je doslova obsypaný stovkami kvetov a bude tešiť domácich pri posedení na terase. To sú tieto vajgelie, sú to panašované odrody. Vyrastú oveľa väčšie, samozrejme, teraz sú také niterné, ale za chvíľu, za krátko, možno rok, dva, sa zapoja a vytvoria súvislý porast. No a samozrejme tu, tesne pred koncom záhona, je figa, od ktorej sa samozrejme nemôže odtrhnúť Fero. Figa je, ako vieš, ešte moja obľúbená rastlina, mám ju veľmi rád, preto som si nemohol naozaj nechať uísť, vysadiť a upraviť okolie okolo tejto figy. Figa v našich podmienkách dokáže mať úrodu a plnohodnotnú úrodu až dvakrát za rok. Ani naše zimy jej nevadia. Môže sa stať, že vrchná časť vymrzne, tu odstránime, ale figa má veľmi dobrú a silnú schopnosť obrášať. To znamená, že za rok dokáže vytvoriť krík vo veľkosti 1,5 metra. Dobrá správa je aj to, že existujú už samoopelivé odrody. To znamená, že do záhrady nám stačí len jeden kus. A dočkáme sa bohatej úrody. Super, ďakujem Feri a ja by som vám ešte chcel rád predstaviť jednu drobnú trvalku, ktorá teraz naozaj nejako neuslní. Ale musím povedať, že je to hotový rekorder v kvitnutí. Kvitne už od začiatku leta, neunavne až do konca sezóny. Zastavia ju až prvé mrazy. Je to táto trvalka, nazýva sa Coreopsis alebo krásne očko a má poloplné kvety. Je drobnou nevýhodou je to, že je krátkoveká, čiže tu na tomto stanovišti vydrží tak 3-4 roky. Na druhú stranu sa ale veľmi dobre vysemeňuje a tým pádom sa dokáže obnovovať. Takže ak jej doprajeme dostatok priestoru, môžeme sa z nej tešiť oveľa dlhšie ako len tie 3 roky. A ešte jedna veľká výhoda. Coreopsis znáša vlhkejšiu pôdu, ktorá je miestami zatápaná. Preto sme ho zasadili sem do tohto rohu, ktorý je troška exponovaný a rizikový, pretože tu dochádza k prestreku vody